Dnes je 8. mája 2019 a vy sledujete správy po slovensky. Prezident Alexander Vučić sa dnes stretol s veľvyslancami krajín Kvinty, Spojených štátov amerických, Veľkej Británie, Francúzska, Talianska a Nemecka, ako aj so šéfom delegácie Európskej únie. V rozhovore s nimi prizvukoval, že sa Srbsko nie svojou vinou nachádza v ťažkom postavení a nechápe tak zavedenie poplatkov zo strany Prištiny, ako aj schválenie nových rezolúcií proti Srbsku a srbského národa. Predstavitelia krajín Kvinty a Európskej únie vyzvali prezidenta, aby sa zdržal a pokračoval v serióznom a zodpovednom riešení problémov v regióne s cieľom úplnej stabilizácie politických príležitostí. Vučić na to povedal, že sa Srbsko bude správať racionálne a seriózne a že po zrušení prištinských poplatkov naša krajina bude pokračovať v dialógu. Na dnešnej schôdzi hovorili aj o právnom štáte a mediálnej stratégii, zverejnila pres služba prezidenta. Ministerka stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Zorana Mihajlovičová s čínskou veľvyslankyňou Chen Bo navštívila práce na výstavbe obchvatu okolo Belehradu. Vyhlásila, že po viac ako 30 rokoch aj naše hlavné mesto dostane svoj obchvat. Podľa slov Mihajlovičovej, vzhľadom na rok 2014, dnes viac ako 25 až 30 miliónov automobilov jazdí na našich koridoroch, z čoho vyplýva, že je pre tranzit nevyhnutný tzv. Belehradský prsteň. Veľvyslankyňa Číny Chen Bo povedala, že je infraštruktúra doteraz najdôležitejším segmentom spolupráce dvoch krajín a dodala, že sme dosiahli významné výsledky v tejto oblasti, čo je v záujme ekonomického rozvoja aj Srbska, aj Číny. Na dnešnom zasadnutí výboru pre poľnohospodárstvo zhromaždenia Srbska štátny tajomník v rezortnom ministerstve Željko Radoševič povedal, že v júni bude zverejnená nová výzva poľnohospodárom na používanie prostriedkov z IPARD fondov. Na schôdzi odznela informácia, že správa pre agrárne platby v prvom kvartáli roku 2019 poľnohospodárskym výrobcom vyplatila 8 miliárd 9 miliónov dinárov, čo je 5-krát viac ako v lani v rovnakom období. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič a gubernátor Archangelskej oblasti v Ruskej federácii Igor Anatolevič Orlov podpísali plán aktivít na realizáciu dohody medzi Vojvodinou a touto ruskou oblasťou. Dvaja spolubesedníci sa zhodli, že tento dokument je dobrým základom na silnenie existujúcej spolupráce a zintenzívnenie vzťahov vo všetkých oblastiach, najmä v oblasti poľnohospodárstva a zdravotníctva. Spoločný záujem oboch oblastí je aj spolupráca hospodárskych komôr, rozvojových agentúr, kultúrnych inštitúcií a univerzít. Pre analýzu pôdy so vzorkovaním obec Stará Pazova určila z rozpočtu 1 000 000 dinárov. Vykonávateľ bude zvolený po 13. máji, dokedy je otvorený súbeh pre všetkých, ktorí majú záujem. Vzorkovanie a analýza sa bude vykonávať vo všetkých 9 katastrálnych obciach na území Staropazovskej obce. Dnes si pripomíname Medzinárodný deň Červeného kríža, keď začína aj týždeň Červeného kríža, ktorý potrvá do 15. mája. Tohtoročné podujatie sa nesie pod heslom Láska, ja milujem Červený kríž. Užívatelia národnej kuchyne dnes dostali bohatšie jedlo obohatené s paradajkami, zajtra bude v Nových Bánovciach prednáška o zdravej výžive detí a na piatok bude zasadnutie v rámci klubu mladých volontérov Červeného kríža, a to o 12. hodine v klube v Staropazovskom parku. Pritom budú predstavené práce zo súbehu Krv život znamená a budú odmenení aj spolupracovníci, ktorí počas minulého roku prispeli k promocii tejto organizácie. V organizácii ľudovej knižnice Dositeja Obradoviča v Starej Pazove bude zajtra promocia knihy z oblasti dejín a dokumentaristiky. Mýtus o nepriateľovi, antisemitizmus Dimitria Ľotiča, autora Darka Gavriloviča. Literárny večierok sa začne o 18. hodine, ako aj na piatok 10. mája, keď bude predstavená básnická zbierka mladej spoluobčanky Márie Kuzmanovičovej.
Meteorológovia na zajtra ohlásili zamračenie s dažďom a poklesom teploty. Na sklonku dňa by na severe Vojvodiny malo čiastočne sa vyjasniť. Fúkať bude mierny južný vietor, ktorý koncom dňa otočí v severozápadný. Najnižšia teplota 9 a maximálna 16 stupňov. Aby ste sledovali správy, ďakujem vám za pozornosť.